Ešte, všetky. Dobre, dobre, dám ti ju trošku bližšie. Super. Dobre, dobre, to nevadí, že ti spadne, Timurko. Pekne, pekne ti to ide. Super ti to ide. Krásne. Teraz máš aké zvieratko? Počkaj, počkaj, ja ti ho podám. Počkaj. Páči sa? Už som ti ho zdvihla. Páči sa? Výborne, ty si jaký šikovný. Mama, daj kocky. Mama dá kocky. Už si poskladal kartičky, tak ti dám kocky. Dobre, idem pre kocky. Dobre?